Slovenský film Otec režisérky Terezy Nvotovej sa stáva kultúrnou udalosťou. Nejde len o obyčajný film, ale o hlbokú psychologickú sondu do jednej z najdesivejších nočných môr rodiča. Príbeh sleduje otca, ktorý je presvedčený, že svoju dcerku odviezol do škôlky. Jeho presvedčenie je však falošné a dievčatko zostalo zabudnuté v aute počas horúceho letného dňa. Film je založený na reálnom prípade, ktorý sa stal v Nitre v lete 2015. Film sa venuje tzv. Syndromu zabudnutého dieťaťa. Ide o stav, keď mozog zablokuje pamäť a presvedčí človeka, že rutinnú činnosť už vykonal. Otec, ktorý inak pôsobil ako starostlivý rodič, mal podľa médií bežný deň. Ponáhľal sa do práce, myslel si, že dceru už odviezol do škôlky a jeho mozog si tento úkon prepísal. Scenár k filmu vznikol z knihy Môj život s Jojom, ktorú napísal Dušan Budzák, spoluautor scenára. Je zaujímavé, že Dušan bol najlepším priateľom Jozefa, o ktorom je tento film. Poznali sa ešte z čias vysokej školy. Režisérka Nvotová venovala príprave na film neuveriteľných 5 rokov. Robila rozsiahle rešerše, rozprávala sa s psychológmi, vyšetrovateľmi a rodičmi, aby pochopila nielen tragédiu, ale aj mechanizmus, akým ľudský mozog dokáže takto vypnúť. Namiesto bežného strihu sa Nvotová rozhodla pre extrémne dlhé, kontinuálne zábery, ktorých je vo filme približne 10. Režisérka to vysvetľuje zámerom vtiahnuť diváka do prežívania hlavnej postavy bez akéhokoľvek odstupu. Film Otec bol už po premiére v Benátkach označený zahraničnými médiami za jeden z najsilnejších psychologických titulov roku 2025. Jeho kvality potvrdzuje aj to, že bol vybraný ako slovenský kandidát na prestížnu cenu Oscar v kategórii Najlepší medzinárodný film. Film Otec je dráma, ktorá sa nebojí dotknúť temných tém a núti diváka premýšľať. Ukazuje, že hranica medzi bežným dňom a nočnou morou môže byť tenká.